Slovenska k nám přicestoval vzácný host Jan Dubnička, coach a PR marketér. Honza Dubnička se snad narodil do televize. 12 roků v kuse moderoval v nejrůznějších televizích i v rádiích. 8 let jsme ho mohli vidět v televizi Markíza. Ve známém muzikále Fontána pro Zuzanu měl na starosti PR a marketing. Dokonce si ve 2 muzikálech zaspíval, v Kleopatře a v Hříšném tanci. Za svou kariéru stihl založit eventovou agenturu Puzzle Production a svou koučovací společnost Coach for You. Honza je činorodý chlapík a v ordinaci s ním rozhodně nuda nebyla. Jak se měří úspěch? V čem se liší koučové? A proč děláme z malých překážek veliké problémy? To nám řekne Honza v naší ordinaci. Přihlásit se můžete již nyní zdarma. Já vás zdravím v dalším dílu Doktora Kouče. Já jsem moc rád, že se dneska díváte na naše vysílání, protože já zde jsem úžasným člověkem. Já hnedka první otázku na vás, naši diváci, kteří se přišli čtvrtek, sedí svým obrazem, koukají se na nás, říkají si, ježiš, co to pro nás máme se připravené, vy jste pro mě velmi zajímavý člověk, to vaše příběh, že o tom se to dneska povídáme, proto se vás vlastně pozval, aby jsme se rozhodli vás snízí, protože my se bavíme hlavně o osobním rozvoji našich plánů. A mě to zaujalo, že teď přišel a to se povídali agent změny. Já nevím, jestli jsem jediný a první, kdo to slyší poprvé. Já myslím, že naši diváci také. Co to vlastně je agent změny? No, to je vlastne človek, ktorý prináša do života ľudí zmenu. A tú zmenu prináša, preto sa nazýva agent, pretože agenti nie sú poradcovia, ale sú to ľudia, ktorí sú nositeľmi nejakých myšlienok. A pokiaľ si tie myšlienky, alebo teda ten spôsob osvoja aj tí ľudia, tak môžu prísť k tej zmene jednoduchšie. A to jednak z toho uhla pohľadu, že prichádzajú zmeny zvonka a ja sa im musím prispôsobiť, alebo ja sa chcem zmeniť a potrebujem urobiť niečo na to, aby som sa dokázal zmeniť. Takže vlastne mojou úlohou je pomôcť ľuďom urobiť zmenu. Urobiť změnu. A tak vy, když jste tady ten agent, tak nejdřív toho člověka jako vypátráte, jakože jdete po těch stopách a řeknete si, sedíte třeba na tom nádraží, koukáte na ty lidi a řeknete si, hele, ten je nějaký depresivní, to je moje práce, já jsem to vykoumal, jako vyagentoval. Takhle to funguje u vás? Nie. Tak to nefunguje. Pravdou je, že ak sa rozprávame s priateľmi alebo so známymi a započujem slovo problém, okamžite sa začínam prepínať a začínam koučovať, nechtiac. Robím to podvedome. A okamžite idem systémom otázok, že akým spôsobom by som z toho človeka mohol dostať von, z toho problému, v ktorom je. A už mi veľa ľudí povedalo, že presne ma koučovať, tak musím si to tak troška viac uvedomovať vo chvíli, keď som so svojimi známymi. Ale funguje to v podstate tak, že ľudia si vyhľadajú mňa, alebo sú to firmy, ktoré si vyhľadajú mňa, pretože po uliciach chodí mnoho mojich detí, alebo teda ľudí, ktorí prešli môjim koučovaním a tým pádom dosiahli nejakú zmenu vo svojom živote. Oni sú moje chodiace referencie, alebo ja to nazývam, že výkladné skrine. A tým pádom tí ľudia prídu za mnou, tí noví, a chcú takisto zmenu v živote dosiahnuť. Takže ja ich nevyhľadávam tým spôsobom, že chodím po ulici a hľadám depresívnych ľudí, áno, ktorým chcem pomôcť, že dobrý, máte problém, mohol by som vám nejak pomôcť, čo môžem pre vás urobiť, ale tí ľudia vyhľadajú mňa. No víte co, protože jako nevím, jak teda na Slovensku, ale u nás v Čechách to byste teda měl hodně práce. Kdybyste opravdu chodil a jako agentoval, to stačí jenom, když jdete do obchodu a tam to prodavačku, vy agentujete a zjistíte, že teda potřebuje změnu. No takže ono, o čem se bavíme, je vlastně koučování, tak Honzo. Já jsem to kouče osobního rozvoje, ale co je u vás zajímavé, je, že vy jste k tomu šel takovou zajímavou cestou. Většina, my jsme tady měli už hosty, kteří koučují, jsou koučové a většinou to bývá přes tu firmu, že se něco nepovede, zkrachují a začnou se o to zajímat. A váš příběh je trošku jiný. Vy jste se k tomu dostal přes to jsme tady vlastně dneska. Proč jsme tady dneska? Že vás natáčíme. Vy jste se dostal přes kameru a váš příběh je hodně spojený i vlastně s televizí. Vy jste byl moderátorem dlouhou dobu. Ja som si dokonca vyskúšal, ja som bol 12 rokov v médiách, vyskúšal som si rádia, niekoľko rádií, vyskúšal som si v podstate všetky 3 televízie, ktoré sú na Slovensku, všetkými 3 som prešiel. Najdlhšie som sa ohrial v televízii Markíza a musím povedať, že ten prvotný impuls prišiel asi tam, že už ma nebavilo chodiť len s mikrofónom v ruke a nič po mne neostáva a to, čo ostáva, už aj tak každý zabudne na druhý deň. A chcel som ísť hlbšie do ľudí, lebo tým, že som moderoval relácie, ktoré bolo v podstate talk show, tak som mal možnosť s ľuďmi rozprávať. A keď si teraz zoberiem takúto paralelu s tým, čo bolo a čo je dnes, ten koučovací rozhovor je v podstate tiež ako keby hosť
a ja som ten moderátor, ktorý mu dáva otázky na to, aby som ja dostal odpovede. Ale tentokrát ich nechcem kvôli sebe a kvôli nejakým divákom, ale kvôli tomu človeku samotnému. Aby si prišiel na veci, ktoré možno už dávno vie, len tým, že si ich nedáva na jednom mieste dokopy, tak ich nemá ako keby celistvé. No to je, tomu rozumím, ale tak musíte přiznat, jak jste říkal, že to nemáte ty výsledky, jo. A tak teďka zase, když koučujete, tak asi si lidi říkají, hele, já jsem ho někde viděl. Jako pomáhá vám to třeba ta publicita, kterou jste měl jako ten moderátor? Môže to byť príjemné plus vo chvíli, keď už mám za sebou nejaký výsledok a niekto si povie, že OK, ten je dobrý, toho chcem, alebo toho chcem na nejaké motivačné vystúpenie, pretože dokáže mi pritiahnuť napríklad ľudí. A ďalšia vec je, že ten príbeh, ktorý ja mám za sebou, je naozaj o tom, že veľa vecí sa v mojom živote menilo. Ja som si toho vyskúšal skutočne veľa, mnohé povolania a ja som bol aj čašníkom po strednej škole, takže naozaj mám všetko za sebou. Účinkoval som v 2 muzikáloch, čiže úplne taká všehochuť. A tým pádom tí ľudia si povedia, ten človek asi vie, o čom hovorí, že nebude to, a navyše mám vlastnú firmu. Čiže nebude to ten človek o tom, ktorý si načíta pekne literatúru a tu nám to pekne odprednáša. Ale že mnohé z tých vecí samozrejme, že načítané mám, ale mnohé z tých vecí mám odžité. Vy jste tady působil v té televizi řadu let, to jste řekl sám, a potom tam teda nastala, bylo to teda jako nějaký takovýto křup, jak to bývá, že si člověk řekne, hele, už to mám za sebou, už mě to nebaví, už prostě ta televize, ježišmarja, zase budu vystupovat, a řekl jste si, tak jdu teda koučovat, a nebo to bylo nějak jinak, jak to u vás probíhalo? U mňa to bolo v podstate veľmi jednoduché, lebo menili sa tam majitelia v tej televízii a ja som začal cítiť, že novému manažmentu ide vyslovene o zisk a už to nie je o tom, že niekoho dieťa to je tá televízia. A druhá vec, to bola doba, keď akurát štartovali Peoplemetre a všetci dobre vieme, že keď Peoplemeter ukáže, že relácia nefunguje, tak ste na odstrel. Už to nie je o tom, že nejaká sociálna empatia alebo niečo, to už nie. A tak som si povedal, že možno toto je práve ten čas, aby som sa ja pohol vo svojom živote ďalej a aby som skúsil niečo vlastné. Takže toto bol taký impuls, kedy som si povedal, že mám na to. Už vtedy som mal tú vysokú dávku sebadôvery, že ja to dokážem. Môžem dokázať mať vlastnú firmu a niečo v nej dokázať. Jsme zpátky v ordinaci, sedíme tady s Honzou Dubníčkou, agentem změny. Aj tak sa to dá povedať? Áno. A já se vám přiznám, teďka začínám trošku se potit, začínám mě trošku tadyhle rozsit, protože jsem z Honzy teda dostal, že on teda pracoval v té televizi, jo. A teďka si říkám tak, a teďka tady udělám ty přešlapy slovní, jo. Teďka se tady zaháčku, já nevím co ještě. No Honzo, budete schovývavý, že jo? Jasné. Ale ide vám to perfektně. Jo? No tak jako, úžasný. Tak teďka to tam musím teda ještě postou několikrát, to víte co, teďka jak to zastříháme, tak aby to tam zaznělo víckrát. Robte z toho pesničku. Písničku, jo, to se dělá na YouTube, to je pravda. No Honzo, my jsme teďka v části, které my říkáme rentgen. Já si připadám trošku perverzní, když se vás zeptám, jaký k tomu máte vztah, jestli máte vztah k rentgenu, jako je to perverzní otázka, že jo? To je taková zvláštní otázka. Pre mňa, ja by som chcel mať rentgenové oči. Rentgenové oči? Niekedy by som ich chcel mať, mohlo by to byť zaujímavé. A inokedy je to zase o tom, že človek musí byť zrentgenovaný na to, aby sa v živote mohol posunúť ďalej. Čiže v podstate aj ja som taký rentgenológ tých ľudí, pretože ja ich ako keby preskenujem, ale cez otázky a potom vlastne ich posúvam ďalej. Jasně. To jste vlastně říkal, že jestli máte s přáteli ten problém, že, jo, že sedíte někde. No stalo se vám to někdy, máte nějakou takovou příhodu, kdy jste seděl třeba někde na té společné třeba oslava narozenin a tam někdo něco pronesl a vy jste okamžitě začal reagovat jako coach, že to třeba bylo nepříjemné? Ja to mám v podstate denne, lebo mne niekto niečo povie, napríklad mi, úplne jednoduchý príklad, že ja mám taký zlý deň, čo môžeš robiť na to, aby si mal ten deň lepší? Ako sa môžeš nastaviť? A ja okamžite idem a ten človek sa na mňa pozrie, že ale ja som len povedal, že nemám dobrý deň, to je všetko. Nič sa nedeje. Napríklad, to sú také drobnosti, ale mňa to štartuje proste. Je to tam niekde vo vnútri. Tak jako zase, asi ty lidi, možná by bylo divný, kdybyste přišel a řekl, no jo, máš blbý den, tak holt, já mám taky, že? To by zase já nemám blbý. Nemáte blbý den, no jasně, tak ale oni to lidi třeba očekávají, že jo, že ono se to říká, když jdete do světa, že ty Češi a to Slováci, jako nevím, teda Češi hlavně, my ty Slováci, jo, i Slováci, jo, že jsou takový jako depresivní, sklíčený, jo, tak jako, že jo, tak vy jdete pozitivně do toho, no. No a pomůžete takhle, jako třeba máte nějaký výsledky, třeba, že když jdete s těmi přáteli, že třeba oni vám řeknou za týden, hele, normálně ty jsi to říkal, nebo jako úplně jsem to objevil. Ja som úplne jednoduchú vec s tými ľuďmi robím a tá vec je, že predstav si ráno, keď sa zobudíš
aký bude ten deň. Tak veľa ľudí povie ráno, Ježiš, Maria, to zase bude deň, mám veľa práce, prší, je zlé počasie, bude to na nič. Prostě dnešek, tak. A dnes je krásne. Dneska je krásne, ale no vy to máte krásne, No, je to stále krásne. Dneska tam je zamračeno, jo, skoro k pršení. No. Ale pokiaľ tí ľudia vyskúšajú už ráno vstať s tým, že tomu dňu dajú šancu napríklad, že bude fajn, tak ten mozog funguje tak, že bude hľadať potvrdenie toho, čo si tam vy navsugerujete. To znamená, ak si navsugerujete niečo negatívne, vy budete hľadať každú jednu príležitosť, aby ste si potvrdili to, že áno, je to negatívne. A opačne. To znamená, že já vlastně, když jako vstanu a řeknu si blbej den, tak potom třeba už vidím ten hrníček, jak je blbě posunutý, třeba přitrhně, řeknu si a teď teda. Presne. Takže takhle to jede. Takto to funguje. Aha. No a vy to teda jako coach s tím pracujete, že to umíte zastavit ten proces, jo? No, ono nejde o to, že zastaviť proces, ide o to, že ľudia si musia vytvoriť ten návyk iný, ktorým prekryjú ten, ktorí majú ten, ja ho nechcem nazvať, že zlý návyk, lebo pre niekoho to môže byť dobrý návyk, ale návyk, ktorý ho neposúva dopredu, nazvime ho takto. A to je zajímavý téma, jak to poznáme, takový návyky, který nás neposouvají. No, vy ako človek ste odborníkom na svoj život. To znamená, že len vy si dokážete odpovedať na otázky, ktoré si položíte, alebo ktoré vám položím ja. Takže vo chvíli, keď sa vás pýtam, posúva vás táto nálada, tento čin, táto myšlienka bližšie k cieľom, alebo vás naopak vzdialuje? Robí vám dobre, alebo vám ubližuje? Okamžite si viete odpovedať. To je to, s čím se setkávám i já. Jo, a to je otázka třeba, kterou si kladu, Honzo. Já si třeba, udělejme si takový příklad. Já jsem třeba klient a řeknu vám, mně se prostě nedaří ve vztazích. Mně se nedaří ve vztazích, ale jsem přesto takový jako spokojený s tím, že žiju sám. Co by třeba jako coach, jak teďka se mnou budete pracovat? To je takový jako zvláštní rozpolcení, že jo, jsem vám řekl. Priznám sa, že ja vzťahové veci veľmi neriešim, ale teda patrí to do life coachingu, čiže áno, povedzme, že keď sa to vyskytne ako jedna z vecí, ktorú klient chce riešiť, tak áno. Tak v prvom rade, úplne to najzákladnejšie, treba jasne pomenovať to, čo to je. To znamená veľmi presne. Nie, že ja chcem vzťahy, ale nechcem byť sám. To je také nič. To je nic. Hej? Úplne konkrétne. Čo chcete? A mňa vlastne nezaujíma, čo nechcete. Mňa zaujíma, čo chcete. Tak já vám třeba řeknu, tak Honzo, tak mám 20letý vztah a já už to, co si necítím. Jako, já už jsem čo necítite? Necítím to, že bych miloval druhou osobu. Čiže, čo to znamená? To znamená, já se bojím udělat změnu teďka. Já nechci opustit tu osobu, kterou nemiluji. OK, čiže poďme hľadať dôvod, prečo ju nechceme opustiť. Čo je tam to dôležité, čo vás drží pri tej osobe, kvôli čomu sa nedokážete odstrihnúť. To je tá fáza, ktorú potrebujeme poznať a potom sa môžeme zase posunúť ďalej. Čiže ja ako keby potrebujem vo vás vypátrať, ako vy o tom rozmýšľate. Čo sa vám v tej hlave deje, čo tam vy máte naočkované, čo ste si do toho mozgu cez tie myšlienky a cez tie postoje dali. A vo chvíli, keď ja toto poznám, tak hľadám cestu von spolu s vami. A vy, keďže sa na to dokážete zrazu pozrieť z viacerých uhlov pohľadu, nielen z toho jedného, že ste v tom vzťahu nespokojní, tak vám môže zrazu prísť nejaká vec, ktorá vám takto zapadne. To je zajímavá otázka, když třeba takhle o tom teďka se bavíme, když s vámi třeba ten člověk konzultuje, stává se vám, že najednou ta problematika je někde úplně jinde? Že třeba zjistíte, V 90%. V 90% se to děje. Väčšinou ten človek príde, ja mám takýto problém a veľmi rýchlo zistíme, že ten problém je úplne niekde inde. Lebo ľudia tým, že žijú v tom svojom mikrosvete, tak sa na to tak pozerajú. Cez tie, ako keby, predstavte si, že máte normálne okuliare so žltým rámom a cez ne sa pozeráte na to, čo sa vám doma deje. Vám ani nenapadne zobrať si okuliare s červeným rámom alebo s modrým rámom, ale ja vám ich nasadím. A zrazu vám ukážem celú tú situáciu ako keby z iného uhla pohľadu. A vy zrazu vidíte úplne iné súvislosti, vidíte to ako bigger picture, to znamená ako celok, ktorý vám zapadá do vášho života. Lebo často ľudia majú pocit, že treba riešiť iba toto malé, ten jeden dielik toho puzzle, ktorý z toho vyskočil, ale niekedy je to o oveľa komplexnejších veciach. Honzo, co je taková nejčastější problematika, s čím lidé teda přijdou a vy to rozkličkujete, že to je něco jiného? K čemu nejčastěji se dostanete? No, najčastejšie prídu s tým, že ja neviem čo ďalej, neviem čo ďalej. Že som niekde na mieste, na nejakom bode jednom a neviem sa posunúť ďalej. Tak v prvom rade my k tomu pristupujeme tak, alebo ja k tomu pristupujem tak, že snažím sa toho človeka troška komplexnejšie poňať. To znamená, tá séria tých 12 sedení, ktoré s ním mám, je o 3 cieľoch. To znamená, ja mu ukážem jeho život, aký je práve teraz a pozrieme sa na tie oblasti, ktoré sú dôležité pre neho, že by boli vhodné na riešenie, pretože vidí tam nejaké problémy. A vo chvíli, keď si on pomenuje oblasti a nájdeme ten cieľ, ktorý by sme riešili, tak na tom pracujeme. A vo chvíli, keď pracujeme na tých 3 cieľoch, teda postupne tých 12 sedení, tak odhalujeme úplne iné veci, iné súvislosti, ktoré zrazu zapadajú do toho a ktoré treba riešiť.
Čiže v konečnom dôsledku to nie je len ten jeden jediný cieľ, na ktorom pracujeme, ktorý nazývam primárny, ale milión sekundárnych, ktoré sa tým vlastne naplňajú. To je hnedka navážu na to třeba otázku ega, protože to ego je to hodně taková ta tematika psychologie, hodně lidé na ulici si říkají, hele, ty jsi egoista, že mnohdy třeba to ani není správně pojmenované. Jak to třeba máte vy v tom koučování? Jak vy vnímáte ego jako kouč? Co to vlastně je pro vás? To je zaujímavá otázka. Pre mňa je to... Možno keby sme položili tú otázku troška inak a pozreli sa na to, že hovorí vám niečo slovo pokora? Hej? To nepýtam vás. Ale tak ja to už ako keby ste ako keby bol môj klient, tak by som sa ho spýtal, že čo pre neho znamená slovo pokora. Začal by som z tej druhej strany, či sa s tým stretáva a akým spôsobom s ňou pracuje. A väčšinou mi ten človek povie, že on nevidí dôvod, prečo by mal pred niekým skloniť hlavu, prečo by mal pred niekým ustúpiť a tak ďalej. A na tomu poviem, že vidíš, a toto je tvoje ego. Čiže ja na to väčšinou idem opačne. Nesnažím sa ľuďom hovoriť, že ty si egoista, alebo ty si, to ani nie je moja úloha ako kouča, hovoriť ľuďom, čo sú. Ale ukázať im to z inej stránky, aby to pochopili. Čiže ja napríklad s ľuďmi pracujem aj na takých veciach, že im poviem, aby si urobili každý večer nejakú inventúru dňa a jedna z tých vecí, ktorá tam je napríklad to, že aký urobili dobrý skutok v ten deň. Niečo, že niekomu pomohli. Len tak. A to je napríklad jedna z vecí, kedy oni začnú pracovať s tým, že nie sú len oni sami, ale je aj niekto iný na tomto svete. A potom ego má hodne veľa spoločnosť s tým, že ten človek asi nebude veľmi empatický a tak ďalej. Jasné. To je i studie, která, já jsem teďka nedávno projížděl YouTube a koukal jsem se na videa, co tam kde bylo. A natrefil jsem tam na video, kde byli vědci a právě povídali o tom, že jakým způsobem právě ovlivňuje pokora, taková ta radost, nebo takový to, že poděkujeme ostatním lidem, že jsme vděční, jak to ovlivňuje náš pocit štěstí. A tam právě bylo krásně vysvětlený, jak to jde nahoru. Když vlastně opravdu řekneme jednou svým milovaným a blízkým, vážím si toho a toho a maličkosti. My zimomriavky idú, jak to hovoríte. Áno. Ja to mám také. Viete, čo sú zimomriavky? U nás se tomu říká jako mrazení v zádech. Ano, presne. Tak jasně, tak jsme to našli. Tak vidíte, že ta řeč není vzdálená. ale je to tak, ano. Ta pokora je úžasná věc. No, Honzo, veľmi málo ľudí, pardon, ja ešte k tomu len doplním. Veľmi málo ľudí prosí. Väčšina ľudí vám povie, urob toto, alebo chcem, aby si urobil toto. To je tá lepšia forma, že aspoň povie, že chce. Málo ľudí povie, poprosím ťa, urob toto. A málo ľudí povie, ďakujem za to, čo ste pre neho urobili, ale berie to ako samozrejmosť. Ano, to je naprostá pravda. A čím díle jsme ve vztazích, mně připadá, tak tím více to zapomínáme. A co čím si myslíte, že to je, že to zapomínáme v tom stavu? No lebo berieme veci automaticky, berieme ich ako samozrejmosť, že prosto sú, tak to sú dané a to sa už nemôže zmeniť. Preto ja hovorím napríklad, že, a môžeme to urobiť ako premostenie na vzťahy, že práca na pozitívnom myslení je práca celoživotná a každodenná. To nie je ako titul na vysokej škole, ktorý dosiahnete a tým sa to skončí a už to viete. Vy musíte dennodenne pracovať s tým mozgom na to, aby ste mohli sa posúvať stále ďalej. A to je vo vzťahu. Ja stále tvrdím, že na to, aby vzťah fungoval, musia byť dvaja ľudia, ktorí na tom chcú pracovať. Já rozumím, super, já věřím, že i diváci. A pojďme teďka na ten rentgen náš. Okay. Já vám teda položím za sebou několik otázek a vy si prostě vyberte to, co vám víc sedí, to, co máte radši. Mám tak odôvodniť? Ne, vůbec. Okay. Já pojedu prostě, víte co, když jdete na rentgen, tak tam takhle projedete. Jasné. A prostě nemáte čas, ještě musíte zadržet dech, tak to bude takhle podobné rychle. Okay. Potom se k tomu vrátíme. Já jenom, kdybyste nějakému slovu nerozuměl nebo něco vám nešlo v té češtině, tak jim to můžete upozornit, co tady měli Andy Vincna, ten taky jsme se zastavili. Takže jdeme na to, rentgen. Okay. Bílá nebo černá? Bílá. Moře nebo hory? More. Odvaha nebo rozvážnost? Odvaha. Přímost nebo oklika? Priamosť. Pomoci nebo podpořit? Podpora. Soupeřit nebo spolupracovat? Spolupracovať. Odměnit nebo pochválit? Pochváliť. Bůh nebo fakta? Fakta. Chybovat nebo analyzovat? Chybovat. Dát najevo nebo potlačit? Dať najavo. Zapomenout nebo odpustit? Odpustiť jednoznačne. Tak máte to za sebou, Honzo, já myslím, že super, že jste tím prošel. Tak, pojďme se teďka podívat na nějaké vaše odpovědi. Jak se cítíte teda? Výborně. Výborně. Jakou? Dokonca mi to...
sú úžasne postavené tie protiklady, pretože to sú presne veci, s ktorými pracujem s klientmi. Takže ma to veľmi potešilo, že to je v dobrých opozitách postavené. Tak děkuji. Poděkujeme produkční. Já bych si nemohl tady jako přímo to pochvalu, ale taky jsem potěšen. Tak Honzo, podíváme se na nějaké ty body. Tady bylo odvaha nebo rozvážnost. Jste řekl odvaha. Jasné. Proč odvaha? Ja stále tvrdím jednu vec, že na to, aby človek sa mohol niekam posunúť, na to, aby mohol nejakú zmenu zrealizovať, čokoľvek v živote, po čom napríklad túži, potrebuje odvahu. Rozvážnosť je fajn, ale zvykne nás zastaviť. Zoberte si, keď prídete do obchodu a vidíte tam povedzme 3 džemy. Prídete, vyberiete si, odídete. To je máme oblíbený produkt, tak jako oblíbená džemy. Viete 3 džemy, jeden si vyberiete, idete do toho, proste odvážne do toho idete, hej? Možno som nepoužil najlepší príklad, ale na porovnanie. A keď prídete na druhý deň a na tom istom pulte bude 26 džemov, tak budete váhať a možno odídete bez džemu. No, abych vzal možná ten, co jsem vzal první den. Je to možné, ale keby ste prvý deň nemali? No, Keby bol len ten druhý deň? tak bych se přemýšlel. No a o tom to je, že pokiaľ človek nemá odvahu riskovať, ja neviem, máte rád meruňkový, ale zoberiete si na druhý deň úplne iný, napriek tomu, že netušíte, akú má chuť, tak to znamená, že ste odvážni, idete do toho, zariskujete a je to. Môžete získať, môžete aj stratiť, ale môžete získať. Kdežto keď sa budete priveľmi rozhodovať, môžete potláčať v sebe veci, alebo teda potlačiť vo všeobecnosti veci, ktoré keby ste dali tomu šancu, tak majú možnosť vyniknúť a mohli by ste sa o sebe neskutočné veci dozvedieť, alebo by vás to mohlo neskutočne ďaleko posunúť. Já vím, že ty vztahy, ty sám říkáš, že ty nám moc to neřešíš, ale přesto se tě zeptám, jak to třeba řešit, když se dostanu do toho okamžiku, že cítím, že jsem opravdu ovládán těmi programy z toho dětství. Co dělat, nebo jak se zachovat, jak to změnit? No toto už nie je asi veľmi parketa pre kouča, pretože coaching je tu a teraz od tejto chvíle. Tu máme nejaký problém a ideme hľadať cestu z neho von. Toto je už asi skôr práca pre psychoterapeuta, ktorý by to dokázal odhaliť, ale z môjho pohľadu mi sa často stáva, že s klientmi riešim to, čo bolo v detstve, ale iba ako paralela s tým, čo sa im deje teraz. To znamená, že keď mi napríklad klientka povie, že mám strašný problém rozprávať sa s mužmi, povedať svoj názor, lebo sa bojím, že sa niečo stane, tak v prvom rade sa jej spýtam, alebo ideme po tom, že čoho sa obáva, čo to je to a či je to nepripomína nejaký model z detstva. Čiže ona si tam nájde tú paralelu a tým pádom možno často je to len o tom, že nemá tú vec spracovanú, hej? Čiže potrebuje ju ako keby, ja hovorím jednu vec, za minulosťou treba urobiť prázdnu čiaru. Zobrať si to dobré, čo ma posunulo dopredu, ale ľuďom, na ktorých sa hnevám, chcem sa pomstiť, živím v sebe hnev a zášť, tak jednoducho treba odpustiť. To je jediná možná vec, ako vyslobodím samého seba. Nie kvôli tým ľuďom, na to sa vykašľať na tých ľudí, ale sám seba. To je čisto egoistický čin. Slovo egoistický. My jsme u toho. Tak. Ale tu je to v poriadku. Je to v pořádku. A jak odpustit? Protože dneska je to slovo hodně používáno. Používá to pozitivní myšlení, používají to zároveň i různý vědecké disciplíny, které studují mozek. Říkají odpustit je důležité. A jak člověk pozná na sobě že odpustil opravdu? Jo, protože mnohdy víš, jako ono není jen těžký do kostela, když nejseš a prostě říct odpouštím ti, jo, ublížil jsem, já jsem ublížil, odpouštím, ale pak ráno se probudím a tak. A zase, jo, jak se pozná to opravdu efektivní odpuštění? No to zní trošku za efektivní odpuštění. Ale jak poznám, že opravdu to odpuštění proběhlo celou mou osobou? V prvom rade je to proces, hej, to nie je jednorazová záležitosť, že prídem, odpustím, že dobrý, odpustil som a idem. Je to proces, to znamená, aj ty potrebuješ spracovať najskôr, čo chceš odpustiť tomu niekomu, čo ti urobil ten človek, čo je to, čo ťa tak dokáže iritovať ešte aj po tých rokoch, prečo sa hneváš, prečo chceš sa pomstiť napríklad, prečo keby ten človek prišiel, tak povieš a nepomôžem mu, a mu nepomôžem, ešte ho zhodím na zem. Že najskôr potrebuješ vedieť, čo to je, to niečo, a potom vyslovene urobiť ten proces odpustenia spôsobom tým, ak to dokážeš, že sa s tým človekom stretneš a povieš mu to, má obrovskú silu. Keď povieš niekomu do očí, kto ťa naozaj roky irituje, že odpúšťam ti a nehnevám sa na teba. Je to veľká sila. Alebo potom, keď to nedokážu ľudia, lebo niekedy je to naozaj veľmi ťažké, sú to veľmi bolestivé veci, tak ja každému hovorím, alebo teda klientom radím, že nech skúsia sa z toho vypísať.
ako keby napísať list tomu človeku a nemusia ho ani poslať. Ide len o to, že si presne dokážu zadefinovať to, čo tam je voči tomu človeku a odpustia mu. A potom existuje taká možnosť, že chytím ten list a uzavriem ten proces s tým, že ho ako keby spálim. Sú to možno veci, ktoré znejú ako medzi nebom a zemou, ale je to o tom, že ten človek to precíti. Lebo mozog nepozná rozdiel, či sa vec deje naozaj, alebo si ju len predstavuješ. To je docela To máš ten istý pocit. Aha. Čiže ak si ty predstavuješ to, že leží, keď by som ti teraz povedal, že zavri oči a začnem ti hovoriť, že predstav si, že si pri mori, je tam toto a toto, piesok, cítiš vôňu mora, paliem, tak automaticky ten pocit máš. Je to prirodzené. Ten mozog nepozná ten rozdiel, že či to prežívaš naozaj, alebo si to len představuješ. Tak to funguje. To mě teďka napadá právě, když to tak říkáš, jestli teda já když někomu řeknu ze srandy, jsi blbej, jestli ten mozek toho člověka to pozná, že si dělám srandu nebo ne, protože třeba ten můj mozek pozná ten rozdíl, když já řeknu, hele, ty jsi blbec, jako je to sprostý slovo. Aha. Jo, a pozná to tam ten rozdíl nějak, jako ten mozek, nebo si řekne, já třeba si říkám, dělám si srandu, ale mozek si řekne, no, teďka mu nedává, hele, pozor. Jak to funguje tohleto? No tam je v prvom rade otázka, že aký máš ty motiv, že to urobíš. Že to tomu človeku povieš. Prečo ti to vôbec napadne niekomu povedať, že je blbec? Ze srandy. Ale oni lidi si to občas říkají ze srandy. Ja viem, co si ja tomu rozumiem. Ale ja tvrdím jednu vec, že akurát teraz mám také obdobie, že to riešim s mnohými ľuďmi, aby sme voči sebe sa snažili byť menej ironickí a menej si robiť zo seba srandu, pretože ja tvrdím jednu vec. V každej, a tvrdia to aj psychológovia, to znamená, nie je to môj objav, v každej srande je skrytá agresia voči tomu človeku. Tebe môže niečo na tom človeku prekážať a ty mu to dáš týmto spôsobom najavo, ale ty mu to nechceš dať iným spôsobom najavo, urobíš to takto. Alebo tam môže byť vec, že ti zrkadlí niečo, že je to niečo, čo máš aj ty, alebo nemáš ty a týmto pádom to dáš najavo takýmto spôsobom. Čiže ja tam mám hodne v tom, že tá irónia je prejav niečoho, čo je ako keby nespracované tým človekom. Hej? To je dosť zajímavé. No pre mňa je to tiež zaujímavé, lebo ja som o tom začal veľmi veľa aj čítať, aj som sa o tom rozprával s ľuďmi. A ja sa normálne začínam ľudí pýtať, keď na mňa zaútočia, napríklad, že si robia srandu, prečo to urobil, aký má za tým motív. A fakt sa dozvedám, že tí ľudia tam možno majú niekedy úplne niečo iné, že niečo na mne vadí a možno toto chcú takýmto spôsobom cez srandu povedať. To je zajímavé. Dávajte si pozor, diváci, když teda někdo, ty co nás teďka sledují, když si z vás někdo dělá srandu. Jo? Je to možná něco z podvědomí. Proč děláš, co děláš vlastně? To je veľmi jednoduché. Pre mňa je to moje poslanie, pre mňa to vlastne nie je práca. Čiže otázka, že prečo robím, v zmysle pracujem, to čo robím, je pre mňa irelevantná otázka. Čiže ja nepracujem, ja sa hrám, ja sa zabávam, to je moja práca. Hej? Čiže robím to pretože mám pocit, že je to moje poslanie. Tak som si to našiel, tak som sa k tomu postavil. A to je možno prvá, keď sa rozprávam o nejakom recepte, to je možno prvá vec, ktorú mnoho ľudí nemá. Mnoho ľudí nevie, prečo je na tomto svete. Prečo sú tu. A to teraz nehovorím fakt z duchovného uhla pohľadu. Hovorím to normálne z reálneho uhla pohľadu. Keď sa niekoho opýtam, a čo je tvojim poslaním? Se mi pozrie, že a čo chceš? To já mám taky takovou jednu hezkou povídku, to jsem byl nedávno na vysoké škole a povídat o brandu. Pozvali mě tam vysokoškoláci a měl jsem povídat o tom, jak prezentovat své výsledky a takové ty věci, jako jo, které zajímají lidi z toho marketingu. A já jsem tam přišel s takovou 60-minutovou prezentací, jak vlastně můžeš v 60 sekundách představit sám sebe. Ale pak mě chodili lidi, mě tam zvedali ruku, že vlastně co mají prezentovat a kdo jsou. Aha. A to bylo pro mě velmi zajímavé, protože to byli lidi, kteří už seděli na vysoké škole a měli už před jako konec, už měli mít jako diplom. A já jsem si najednou uvědomil, že vlastně já tam šel s ničím, co ještě ty lidi nebyli připraveni. Jo. A to je hodně zajímavé téma, to poslání, víš? Ano. A máš třeba nějaký návod nebo něco jednoduchého, jak třeba to poslání, protože občas, i když víme, tak zapochybujeme na té cestě. Máš nějaký návod, jak to své poslání vlastně najít? No, ja som takisto hľadal samozrejme postupne. To nejde hneď. A ja odporúčam jednu vec. Sadnúť si a vypísať sa z toho. To znamená myslieť na papieri a normálne si sadnúť a položiť si otázku, čo je moje poslanie. A ideš. A ideš a ideš. Pri asi 5. sa zastavíš a povieš si, no ale ja už neviem ďalej.
tak urobte ich 100. A možno pri tom 60. zistíš, že toto je to, pocítiš to, že toto je fakt to, čo chcem robiť. Alebo ešte existuje jedna cesta, normálne si sadnúť a dať si dokopy, čo je to, čo je vo mne silné, čo dokážem robiť dobre, prečo mám danosť, talent, čokoľvek. To dobré. A druhá vec, čo je to, čo by som dokázal robiť hodiny a hodiny. Bez toho, aby som za to dostal zaplatené, aby som sledoval čas, to znamená, že by mi utekal veľmi rýchlo. A tam niekde sa dá nájsť prepojenie toho takisto. Alebo... To je třetí. Alebo, presne tak. Třetí bod. Predstaviť si, ideš spať, v noci sa stane zázrak. To je tzv. Zázračná otázka. V noci sa stane zázrak. Ty nevieš, že sa stal zázrak, lebo spíš a veľmi dobre spíš. Ale ráno sa zobudíš a vieš, že zázrak nastal. Podľa čoho? Povedz mi 10 vecí, podľa ktorých zistíš, že ten zázrak skutočne nastal. Čo bude inak oproti tomu stavu, ktorý je dnes? Aj toto je jedna cesta, kde sa dá nájsť to svoje poslanie, prečo som na tomto svete. A tá posledná vec, ktorú si mi dal ako myšlienku, na ktorú som si spomenul, keď si hovoril o tom brande, to je elevator pitch. To znamená, že hovorím ľuďom, skúsi predstaviť, že ideš z prízemia na 21. poschodie s niekým vo výťahu. Stojí to na každom poschodí, je to nuda, vystupujú ľudia, dáte sa nejakým spôsobom na tom 3. poschodí do reči a ten človek sa vás opýta, alebo sa ťa opýta, že čo ťa živí? Tak ja môžem povedať, že mám to na elevator pitch je niečo na minútu a pol, niečo na minútku, niečo veľa, však ty vieš, tebe to nemusím vysvetľovať. A ja môžem povedať, že ja som coach a coachujem ľudí. No ale komu to čo povie? Kde je na konci ten otáznik, že ja ťa chcem, alebo mám ešte ďalšie otázky, keď ja vystúpim z toho výťahu. Takže ja vždy hovorím ľuďom, že ja pomáham ľuďom ujasniť si, čo chcú. A keď vedia, čo chcú, pomáham im dostať sa z toho miesta, kde sú teraz, na to miesto, kde chcú byť. Alebo ak chceš, tak pomáham ľuďom, aby novoročné predsavzatia mali ešte aj vo februári takú obrovskú silu, akú majú toho 31. Ahoj, odchádzam z výťahu, človek mi volá. Príklad, hej? To je úplne ten nejlepší stav. Ale nie, to je presne to, že ľudia naozaj často nevedia, čo robia. Ľudia povedia, ja som to a to, ale vlastne oni nemajú precítenú tú vec, lebo možno to ani nechcú robiť, možno to nie je to, čo je ich poslaním. Toto je môjim poslaním, ja to tak cítim. Takže vidíte, nemusíte mít orgasmus hnedka u všeho, co děláte, že jo? Abyste poznali, že to je to nejlepší. Ale stačí se opravdu zaměřit jenom na to jedno. A Honzo, mě se mu strašně líbilo třeba ta, jak jsi říkal, ta metoda s tím, jako, že si představíš ten zázrak. To je moc hezký, jo. Ale zase věřím, že třeba někomu z diváků bude fungovat ta jednička. Každý sme iný, niekto je ten ľavohemisférny, niekto je skôr pravohemisférny a preto na niekoho musíš hovoriť, na ten mozog musíš hovoriť proste fakticky a na niekoho hovoríš emočne. Honzo, já ten závěry moc nemám rád, já se nemůžu pomoct. Lúčenia sú ťažké. Je to těžké, že jo? Jo. Je to takový ten Titanic, že jo? Áno. Ale tento náš sa dúfam nepotápa. Nejdeme ke dnu, jo? Nejdeme. Ale víš, já jsem se dneska s tebou nesmírně užil. Ďakujem, ja tiež. Byl to úžasný rozhovor, to, co jsi mě řekl, tak mě to ještě teďka šrotuje. Takže já nad tím budu přemýšlet ještě nějaký ten pátek. Já věřím, že i naši diváci si z toho vzali maximum, protože jenom přece 30 minut, když se člověk zeptá, co to může změnit. A na druhou stranu, co všechno to vlastne mení z tých 30 minút? Ja mám na to jednu jedinú odpoveď, čo môže zmeniť 30 minút. To je úplne presne to isté, ako keď si povieš, prečítam si knihu, ako mi to zmení život. Ak sa nájde čo len jedna jediná myšlienka z toho, čo som povedal, z tých všetkých myšlienok, ktorú si človek zoberie do svojho života a začne ju naozaj reálne aj používať, tak to malo celé obrovský zmysel. Takže věřím, že těch myšlenek tam bylo víc a že i ta jedna jediná dneska, co si odnesete, vám pomůže na tom osobním rozvoji, v tom vašem růstu. Honzo, úplně na závěr, vždycky jeden z našich hostů, nebo každý z hostů dá nějaké doporučení. A je něco, co ty by si rád vzkázal našim divákům, co se na nás teďka dívají? Jasné. Ja mám ten záver veľmi jednoznačný. Žite svoje sny. Nenechajte si ich nikým zobrať, neberte ohľad na to, čo si o vašich snoch myslí niekto iný. Choďte za nimi, pracujte na nich každý deň, buďte odvážni a nevzdávajte sa. A som presvedčený, že uspejete. Každý samozrejme v tom, čo za ten úspech považuje. Tak Honzo, mě zbývá jenom dodat, jak tě lidi vlastně najdou.
protože myslím, že ti, co se teďka dívali, se s tebou chtějí spojit. Ono většinou někdy lidi mají ten pocit, hele, to je ten Honza, ta slovenská hvězda v televizi, tak mu nemůžu napsat, že jo. Jak to máš? Ty seš rád, když ti lidi píšu? Jasné. Ja sa veľmi teším, keď mi ľudia píšu. Jediné, čo nerobím, je poradňu cez mail, pretože väčšinou sú to príbehy vytrhnuté z kontextu, z toho veľkého obrázku a je to len ten jeden dielik, ktorý dostanem. Čiže ja dám ľuďom otázky na zamyslenie, poviem im, čo môžu urobiť, aby sa nad tým zamysleli a v prípade, že chcú so mnou absolvovať koučovanie, potom sa už vieme dohodnúť, samozrejme. Tak já teda řeknu, kde si tě můžou smrtelníci najít. Takže v první řadě určitě na www.coach4u.sk, my to ještě teda přeložíme do e-mailu, takže tam si tě můžou najít. Dál si tě můžou najít, když teda budou chtít využít nějaký tvůj ty služby eventů nebo nějaký ty akce. Děláte tam ještě něco jiného kromě toho? Eventy. Podujete pre klientov. Dobře. Takže to je www.puzzle, normálně pomlčka productio.sk. A potom na Facebooku si tě můžu najít určitě, že jo. Takže když se budete chtít Honzo přidat na Facebooku, tak Honzo určitě to odklikne, že jo, hnedka dneska nebo zítra, že jo, už tam u toho sedíš. A normálně, jasně, najdou si tě normálně johny.dubnicka. Ano, to je moje fanpage. A vlastně to, co jsi mi říkal, že je takový nejlepší, je to vlastně www.myfacebook.com/zmen svoj život. Jo? To je motivačná stránka. Motivační. Takže když potřebujete motivaci a chcete být v kontaktu s Honzou, dneska se vám líbil a připadalo vám to fair, co vám říkal, tak si ho tam přidejte. Děkuji. Honzo, ještě jednou moc děkuji za to, že jsi přijal pozvání. Já děkuji velmi pěkně za pozvání. Já myslím, že všichni jsme vyléčení, prošli jsme rentgenem, prošli jsme preventivní prohlídkou. Bylo ti tady dobře v té naší... Výborně mi bylo. To je nejlepší ordinace na světě. Mě lidi říkají normálně, sem přijdou celebrity, úžasný, přes skvělý, a říkají, ta vaše ordinace, to bych si přál mít normálně jako v nemocnici. Jo. Vlastně už nemusím za k lékarovi, lebo už mi je dobré. Už jsi úplně vyléčený. Ano, už mi je dobré. Dneska si léčil teda i nás, takže věřím, že taky někde, jako pokud samozřejmě máte nějakou nemoc, tak chřipku, tak asi, no, a když jako můžu ozářit, že jo, můžu najednou stát a jsem zdravý. Hovorí sa, že 50% toho zdravotného stavu je psychika. Ano, takže... to je pravda. To je pravda, ta negativní myšlenka, když tam přijde. No takže myslete pozitivně. Tak. Myslete na sebe, koukejte se na sebe, že jo. A mějte se krásně. Vám přeju hezký večer a za týden znovu na viděnou. Dovidenia.